Vítajte pri našom novom videu. Americká audio legenda Macintosh oslavuje 75. výročie a ja mám tu česť prvýkrát rozbaliť a predstaviť vám produkt, ktorý je súčasťou tejto veľkolepej oslavy. Dnes sa pozrieme na špeciálnu edíciu hybridného integrovaného zosilňovača Macintosh MA12000 vo verzii Anniversary. Povedzme si najprv niečo o histórii značky. Všetko začalo v roku 1949 v Silver Spring v štáte Maryland v USA. Zakladateľ Frank McIntosh, dizajnový poradca pre rozhlasové a televízne vysielanie, najal Gordona Gowa, aby mu pomohol navrhnúť vysoko výkonný zosilňovač s nízkym skreslením. Zrodil sa prvý elektrónkový výkonový zosilňovač s označením 52.1, obsahujúci obvod s jednotnou väzbou. Išlo o prvý patentovaný obvod Macintoshu, ktorý sa používa dodnes. Ďalším veľkým míľnikom bolo premiestnenie spoločnosti do Binghamtonu v štáte New York v roku 1956, kde už pod názvom Macintosh Laboratory sídli dodnes. V roku 1961 Macintosh predstavil legendu, elektrónkový stereo zosilňovač MC275, navrhnutý spoluzakladateľom firmy Sidney Codermanom. Tento zosilňovač s výkonom 2x75 W ponúka dodnes. Aktuálne ide o jeho 6. zdokonalenú generáciu. Terajším vlastníkom spoločnosti je skupina Highlander Partners z Dallasu. Ako skvelý celok portfólia, ktorý ponúka pre hi-fi techniku, zastupujú aj výrobcov reproduktorov Sonus Faber alebo gramofónových prenosiek Sumiko. Macintosh je aj spolutvorcom hudobných dejín, keďže ozvučoval legendárny megakoncert vo Woodstocku v roku 1969. Hudobný festival sa stal jedným z míľnikov hnutia hippies a jedným z najmasovejších hudobných podujatí v dejinách. Výrobca high-end Audia si ho pripomenul v roku 2021, keď vydal druhú generáciu elektrónkového zosilňovača model s označením MC3500 MK2. Medzi celebritných vlastníkov modelov Macintosh sa zaradili hudobníci ako Frank Sinatra, George Harrison, Paul McCartney, prípadne hollywoodskí herci ako Jack Nicholson, Tom Cruise a basketbalová hviezda Magic Johnson. Zároveň je možné vidieť produkty Macintosh aj v mnohých filmových snímkoch. Všetky tieto informácie a zaujímavosti z histórie, a nie ich málo, uvádzame v našom blogu na stránke bizaudio.sk. Link pripneme pod video. Poďme sa spolu pozrieť na samotné balenie. Celková hmotnosť zabaleného zariadenia je skoro 64 kg. Krabica sa skladá z viacerých častí a prišla nám takto zopnutá kovovými sponami. Ja poprosím kolegu, aby mi s tým pomohol, nakoľko ho musíme rozobrať na zemi. No a v boxe sa nachádza viacero polystyrénov a už samotná krabica, v ktorom sa nachádza zosilňovač. V balení nachádzame prožúrky, diaľkové ovládanie a samotný zosilňovač. Pri príležitosti tohtoročného významného jubilea priniesol Macintosh viacero špeciálnych edícií vybraných produktov. Modely označené koncovkou AN ako Anniversary Edition sú k dispozícii s voliteľným označením výročia, pozostávajúcim z dvojitého eloxovaného znaku, ktorý je vyritý laserom na hornej strane zariadení a na každej rukoveti je vyritý elegantný nápis 75 years. Kompletná kolekcia Anniversary verzií zahrieňa spolu až 5 zariadení vrátane modelu MA12000. Poďme si opísať zariadenie podrobne. Začneme predným panelom, ktorý je už typický pre výrobcu Macintosh. Použité je sklo, vidíme tu výrezy pre budíky, kde sa zobrazuje samotný výkon počas prehrávania a majú typické modré podsvietenie. Vo vrchnej časti ďalej pokračujeme so znakmi toho, že sa jedná o limitovanú edíciu k 75. výročiu, takisto po bokoch. Ďalej, výrez, kde vidíme
osadené elektrónky pre predzosilňovaciu časť samotného zariadenia, nakoľko sa jedná o hybridnú konštrukciu. Volič vstupov, 8-pásmový ekvalizér, ktorého celú sekciu vieme zapnúť a vypnúť rovnako jedným tlačidlom a odpojiť ju tým. Ovládanie hlasitosti a v ďalšom rade slúchadlový výstup, zapnutie a vypnutie jednotlivých výstupov, displej, kde sú obsiahnuté všetky informácie ohľadom vstupov, prípadne viete vstúpiť do menu a následne nastavovať ďalšie automatické funkcie samotného zariadenia. Tlačidlo mute a zapnutie-vypnutie zariadenia. Zapneme si ho a pozrieme sa na proces žávenia, respektíve celý proces zapínania zariadenia. V zadnej časti máme možnosť vidieť bohatú nádielku terminálov. Najrobustnejšie sú výstupy pre reproduktory. Výrobca ponúka pri tomto modeli výkon 2x350 W a vďaka technológii Autoformer je tento výkon možné využiť v zapojení s reproduktormi, ktoré sú 2, 4 alebo 8 ohmové. Je to veľkou výhodou samotných zosilňovačov od výrobcu Macintosh. Ďalej tu máme modul DA2, ktorý nesie digitálnu konektivitu, konkrétne 2 optické a 2 koaxiálne vstupy. Vstup MCT pre pripojenie CD a SACD transportov od výrobcu Macintosh. USB audio vstup pre pripojenie rôznych streamerov a HDMI konektor pre pripojenie televízneho príjimača. Vďaka ARC si môžete zviesť signál z televízie. Servisný port a dataporty. Ďalej sú tu veľmi dôležité prepojenia, tzv. Triggere pre zapojenie ďalších externých Macintosh zariadení, tak aby sa vám celá zostava spoločne zapínala a vypínala. Pokračujeme so symetrickými vstupmi a jedným výstupom práve pre možno spomínaného ďalšieho výkonnostného stupňu. V spodnej časti máme možnosť vidieť fixný RCA výstup, prepojenú predzosiľovaciu a výkonnostnú časť samotného tohto integrovaného zosilňovača, viacero analogových RCA vstupov pre vaše ďalšie periférne zariadenia a fonočas, kde môžete samostatne zapojiť MM alebo MC prenosku a uzemnenie k ním. Prvú možnosť prezentácie tejto novinky máte možnosť v našej banskobystrickej predajni. Postupne si samozrejme viete dohodnúť posluchový test s vybranými reproduktormi aj v našom showroome v Bratislave alebo Košiciach. Verím, že sa vám toto video predstavenia limitovanej výročnej edícii Macintosh modelu MA12000 páčilo a ja sa teším na naše ďalšie video. Dovidenia.